pri páde telesa vo vzduchu sa jeho rýchlosť pohybu najskôr zväčšuje, ale po určitej chvíľke sa ustalí na konštantnej hodnote. Ťažová sila ťahá teleso nadol, odporová sila vďaka vzduchu ho tlačí smerom nahor. A keď sa tieto sily vyrovnajú, tak ostane rýchlosť pohybu telesa konštantná. Luke Aikins je Američan, ktorému sa podaril husársky kúsok pri takomto páde vo vzduchu. Viac informácií sa dočítate na priloženom linku v pracovnom liste. Dokonca z týchto informácií môžeme riešiť fyzikálne úlohy na dynamiku pohybu telies.